Mnoho mladých ľudí po ukončení strednej školy plánuje v štúdiu pokračovať na vysokej škole. No kým sa niekto uspokojí so štúdiom doma, nájdu sa aj takí, ktorí chcú zároveň spoznať svet a za vzdelaním sa vyberú do zahraničia. Jedným z nich je aj Filip Ort, ktorý sa rozhodol študovať v Spojených štátoch amerických a ja už ho vítam u nás v štúdiu. Vítaj. Áno. Som rada, že si teda prišiel k nám na Slovensko zo Spojených štátov amerických. Začneme naozaj takou jednoduchou, ale dôležitou otázkou. Prečo teda práve USA? USA ponúka štúdium, ktoré myslím si, že veľa škôl v zahraničí ponúka samozrejme, ale Spojené štáty majú veľa výhod aj čo sa týka nejakým spôsobom akademickej sféry, teda mimo triedy. Je rôzne množstvo aktivít, ktoré dokáže študent na tej škole zužitkovať. Vlastne práve aj možnosť, čo sa budeme rozprávať v rámci školy, tak sú to práve súťaže, rôzne programy mimo školy, výskumy a je to vlastne, by som povedal, že všetko to, čo sa deje aj mimo triedy, lebo jedna strana je tá teoretická rovina, ktorá sa deje v rámci triedy, ale potom je aj množstvo tých aktivít, ktoré dokáže ten študent použiť a nie len z hľadiska aktivít, ale aj v rámci tých ľudí, ktorých stretne. Jednoducho networkovanie, spoznanie nových ľudí a obohacovanie sa teda mimo tej triedy je ďalší ten, by som povedal, že hlavný faktor, ktorý ponúka Spojené štáty. Toto všetko, čo ale vravíš, sa asi dá robiť aj na školách v Európe, takže čo ťa práve tam prilákalo, privolalo? Čo bol taký ten rozhodovací faktor a moment, kedy si povedal, že naozaj chcem ísť do Ameriky? Áno, to je dobrý point. Myslím si, že aj do určitej miery vysoké školy aj u nás určite to ponúkajú, ale napríklad pre mňa, čo je dôležitý faktor, ktorým sa rozdeľujú tie školy, sú napríklad práve geografická časť. A to je, ja som vlastne študoval na Silicon Valley a bol to jeden, by som povedal, že z hlavných faktorov pre moje rozhodnutie ísť na túto školu. A mimo toho sú aj zázemie. Veľakrát tí študenti sa rozhodujú aj podľa napríklad rebríčkov. Samozrejme, to je dôležité, lenže tie rebríčky sú veľakrát, nechcem povedať, že povrchové, ale jednoducho majú určité faktory, ktorými sa rozdeľujú a ten študent nemusí prihľadať práve na to ako na dôležitú vec. Kdežto keď sa zameriava na určitý program, ktorý chce študovať, tak to je niečo, čo je, by som povedal, že alfa omega. Sú to aj tí ľudia, ktorí vlastne sú za tým programom. Je to, prečo ten študent by potom vlastne po štúdiu mal aj byť úspešný, lebo sa zameriava na nejakú konkrétnu oblasť, ktorú vlastne bude aj vykonávať. Či už tam, alebo medzinárodne. Dneska je to všetko vlastne medzinárodne tak prepojené, že sa to dá kdekoľvek. Ty o tom hovoríš tak nadľahčene, ono to znie tak jednoducho dostať sa študovať do Ameriky, ale asi to tak úplne nie je. Nie je, určite nie je. Jednak by som povedal, že pre študenta také tri hlavné faktory, ktoré si musí zobrať do ako povedomia predtým, ako pôjde, a to teraz nehovorím len o Spojených štátoch, ale kdekoľvek, je teda samozrejme vzdialenosť, alebo tá geografia, financie a aj kultúra. Úplná alfa omega je tie financie, lebo skutočne je to nákladné a nielen tá akademická časť, ale aj vlastne ten život okolo toho. Preto si musí študent vlastne naozaj rozvrhnúť, že ako bude mať príjem, ako si vlastne vie prilepšiť prípadne a čo vie všetko robiť okolo toho mimo teda štúdia. A následne aj tá vzdialenosť, keď nie je zvyknutý napríklad byť ďaleko od domova, prípadne tá kultúra je veľmi odlišná v tomto prípade. A myslím, že tieto faktory sú také hlavné a samozrejme vieme, že štatisticky Slovákov napríklad práve Spojených štátov nie je až tak veľa. Ten trend je samozrejme nejakým spôsobom nadchádzajúci a máme teda trend celkovo veľa študentov, ktorí sú v zahraničí, či je to vlastne v susedných krajinách alebo napríklad práve populárne Anglicko, ktoré je do určitej miery podobné Spojeným štátom. Ale myslím si, že musí si rozvrhnúť tieto faktory ešte predtým veľmi skoro, ako tam ide. Mimo toho, že musí si aj budovať do určitej miery to svoje nejaké portfólio a životopis, lebo na toto sa veľmi prihľadá, keď sa študent hlasí do Spojených štátov. Povedal si teda, na čo je kľúčové myslieť a teraz ma zaujíma, či je aj niečo, nejaké nástrahy alebo niečo, na čo si treba dať pozor. Ja viem, že to asi znie podobne tá otázka, ale myslím možno aj v súvislosti s cestovaním tam, alebo naozaj máme tu iné zvyklosti, ako sú tam, čiže čo je také kľúčové, na čo si treba dať naopak pozor? Jednoznačne samozrejme, tak ako úplne ostatné krajiny, sú určité nástroje alebo veci, ktoré si musí dať človek pozor, či už sa bavíme o takých tých praktickejších typu poistenie alebo prípadne teda aj to cestovanie tam, možno nejaká bezpečnosť prípadne, ale myslím, že najdôležitejšie je naozaj mať nastavené, že či vôbec ten študent má možnosť dlhodobejšie to finančne ustať, že či má možnosť, či má aj to
ono preto aj tie školy v podstate vyžadujú určité testy mimo nejakých referencií, aj čo sa týka samozrejme jazyku, lebo to študujeme v anglickom jazyku, tak musí si uvedomiť, že či je to vôbec zvládnutelné tým študentom. Oni veľakrát tie školy to vedia odhadnúť už dopredu na základe tých skúšok a podobných nejakých pohovorov, ale je to veľmi dôležité, že aby to vedeli odhadnúť jednoducho, že či vôbec takéto štúdium je pre nich. Jasné, každý tam proste študovať nemôže. Presne tak. Toto je. A keď to môžeme porovnať, pretože ty si predtým študovala aj na Slovensku, takže v čom sa líši to štúdium v Amerike oproti tomu na Slovensku? Tak to je ťažká otázka, lebo na jednej strane áno, presne počas strednej aj základnej školy som bol na Slovensku. Čo sa týka vysokej školy, to viem nejak porovnať, keď sa rozprávam s rovesníkmi alebo teda aj s nejakými kamarátmi. Ja by som povedal, že je to, ako som spomenul na začiatku, že všetko to, čo sa deje mimo triedy, veľakrát používam konkrétny príklad tých prípadových štúdí, teda case studies, ktoré sú z reálneho života, sú to reálne príklady, ktoré sa používajú. Hovorím, záleží aj na programe, ktorý ten študent študuje, ale napríklad práve pri študovaní biznisu sú tie prípadové štúdie, zase poviem, alfa omega, z toho hľadiska, že naozaj ten profesor interaktuje s tým študentom a neexistuje nejakým spôsobom správna odpoveď, ale musí hľadať a do určitej miery by som povedal, že ani neporušovať, ale challengeovať to status quo, že jednoducho pozerať sa von z tej krabice a povedať si, OK, ako by som sa na túto problematiku pozrel. A je to skvelé, lebo ja si myslím, že toto práve pripravuje toho študenta na to, čo sa stane potom, ako ukončí to štúdium. Nehovorím, že to sa nedie aj u nás, alebo prípadne v zahraničí, ale nevidím to možno do takej miery, do akej som to videl v Spojených štátoch. A ani nie tie prípadové štúdie, ale celkovo tá snaha pochopiť toho študenta, ako rozmýšľa, je ukazovaná v podstate po celej škále tých hodín. Či už je to, ako som spomínal, biznis, ale napríklad aj v rámci nejakých základných hodín, ktoré samozrejme je súčasťou, preto aj to štúdium v Spojených štátoch na bakalárskej úrovni je väčšinou 4 roky, lebo tie základné hodiny vlastne sa snažia nejaké základy ukázať tomu študentovi aj mimo toho zamerania. A možno ešte k tým nástrojom, ako ste sa pýtali, tak dôležité je pozrieť si, že keď financie sú alfa omega, tak mimo toho je aj dôležité pochopiť, že Spojené štáty vedia pozerať sa aj na športové štipendia napríklad. A to veľa medzinárodných študentov využíva a myslím si, že je to ďalší smer, ako vie študent ísť aj do Spojených štátov, mimo toho, že reprezentovať svoju školu, ale vie aj vlastne si napomôcť finančne a nejakým spôsobom športovať zároveň ako študuje. Podľa toho, čo hovoríš, tak si bol spokojný so svojou vysokou školou v USA, ale si späť na Slovensku a práve toto sa chcem spýtať, lebo veľmi veľa sa hovorí o odlive mladých mozgov zo Slovenska. Prečo si sa ty vrátil späť? Áno, ten brain drain alebo nejaký ten odliv tých mladých ľudí je veľkým problémom podľa mňa pre Slovensko a vidím to aj teda či už od rovesníkov alebo celkovo ako trend. A myslím si, že je do určitej miery samozrejme pochopiteľné, prečo sa to deje, lebo tie príležitosti sú veľakrát neporovnateľné tým, čo sú v zahraničí. Ja si myslím, že to, že študent ide do zahraničia študovať, je veľmi dôležité a mal by. A samozrejme ide len o to, aby teda nakoniec potom vlastne tá krajina alebo nejakým spôsobom ten región, do ktorého vstupí, ho nejakým spôsobom nezotrvala, nenechala tam, nech sa vráti naspäť, lebo tá krajina sa dokáže zmeniť len keď teda sa vrátia naspäť tí ľudia postupom času. Ja som sa rozhodol tak, že vlastne vždycky som cítil nejakým spôsobom tú náklonnosť tomu sa vrátiť na Slovensko. Samozrejme, otázka skúseností a byť v tom danom regióne je jedna vec a teda v rámci programu si myslím, že toto je dôležité, ale eventuálne myslím si, že má zmysel sa vrátiť a tak som to aj ja vnímal koniec koncov, ale myslím si, že ako som spomínal na začiatku, ten svet je tak globálne nastavený a tak medzinárodne, že fungovať aj v dvoch geografiách, i keď možno fyzicky to nie je až tak veľakrát reálne, myslím si, že je taký najlepší balans. Každopádne štúdium už máš za sebou. Čo bude teraz nasledovať? Budeš biznisovo niečo robiť, alebo sa vrátiš do Spojených štátov, alebo zostaneš na Slovensku? Prezrad nám tvoje plány. Momentálne plány sú tak, že by som mal v podstate fungovať v obidvoch geografiách, keď to tak mám povedať, pracovať so spoločnosťou z tohto regiónu a využiť svoje znalosti a schopnosti aj zo Silicon Valley. A teda pre mňa to je, by som povedal, že ideálna príležitosť, pretože cítim náklonnosť k tomuto regiónu, chcem napomôcť opäť poviem tomuto regiónu, ale zároveň tým, že poznám ten trh tam, tak byť aj
fyzicky tam dostupný a nejakým spôsobom pomôcť. Určite ti budeme držať palce. Jednou vetou ťa ešte poprosím, ak niekto uvažuje, či ísť študovať do Spojených štátov amerických, tak mal by, nemal by, čo by mal zvážiť? Jednoznačne áno. Chcel som povedať, že prečo nie, ale mal by zvážiť nejakým spôsobom svoju náklonnosť k študovaniu v zahraničí. Ale ja si myslím, že osud je otázka príležitosti a nejakým spôsobom nastavenia. A keď to tak cíti ten človek, prečo nie? So svojimi skúsenosťami so štúdiom v Amerike sa teda s nami podelil Filip Ort. Tebe veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas a prišiel si aj na Slovensko. Verím, že zostaneš. Ďakujem, pekný deň. Pekný deň.